postavala, len na oblaček šešenie vyspala. Na oblaček, na tú strednú šibu, ach, mamičko, mamko moja, za letnici idú. Za letnici na ulici chýža nemecená, ach, mamičko, mamko moja, ja kam zarmucená. Ej, večaričku, večar, tady lepšie zvečar. Hej, Bože, mi môj milý sladko priobecal. Ej, sladko priobecal i sladko prišľúbil. Hej, že druhú nevežme, len mne budze ľúbil. Už som še vydala, už ja nevestečka. Už ja tam nestanem, zestane dzivečka. Po dzivečka stane všelem k parobkovi, a smutná nevesta talem ženačovi. Ej, kamarátky mojo, šumne vám cekujem, hej, z kamarátskej lásky še vám vystupujem. Ej, z kamarátskej lásky, z kamarátskej ceky, hej, už še vám vystupím, dzivečky na veky. Kamarátskej ceky, hej, už še vám vystupím, dzivečky na veky. Ďakujem. Šúhaj, nevybíraj, len sebe berskajú, bo parádne volky nerád si cahajú. Pomôž se špívac. Bo parádne volky, talen do stodolky, a parádne dzivky, talen do posilky. Šuhajú, šuhajú, pred tebe melajú, že neskoro chodzíš, až jak políhajú. A môj milý z lesa idze, maľované drevoveže, píska sebe na listečku, že má šumnú frajirečku. Obecal si, že me vežmeš, jak na húre žitko zožneš, a ty zožali poviazal, a po mne si neodkázal, a ty zožali pšeničku, nevžal si me za ženičku. Ďakujem pekne. Takže sa rozhodli ľudia. No, štyri ľudia sú tu. Čekaj, pali, nejda tam volume. Nebo, je jedno, čo? Čo píše, ne, pali, trej bas a jedno volume. Ty znaš, čo to volume? Volume, volume, daj. Nebo,
Ešte kúsa, už húči dobre, he? To ani ja znam paliť, či nie, ten sejmem ho. Nechaj tak na pokoju, si mi kázal, že budú zdraviť všetci ľudia, štyri ľudia mi uzdravili. Ostatní asi hostia. Tu však práve si akurát to ty predku, bo tam palí čo sú v zadku. Zadu. Zadu. No to celkom v zadku palice nečujú, keď sebe nezapneš mikrofon. Nepalí, bo ty nemáš ten mikrofon, čo je kabelový, ale čudlíkový máš. Čudlíkový. Daj tak, jak ja mám, keď daj čudlík u sebe. Daj čudlík u sebe, ti sietí a ide, a keď máš čudlík od sebe... Ta nesietí. Ta to znám. Nejde a nesietí. No. Se neobehu, ja som bol 2 týždne na školeniu. Ta asi mi sietíš, a tak ide, až sa tu ozývaš huči, a ty povieš, že nejde. Kali, nešalte ľudí. Ty nečuješ, jak ide? Na koho chceš, že ti tam v zadku... tam máš čo... Čo, že ti kuň odzdravil, čo ty? Tam tu čo, 2 chodia, tak on ti nepozdraví. A dne ho môžeš povedať, že ti ide, choď kúknuť von. Ide, kde? No tak keď ide napríklad motor, stamadík, čo napríklad zo džúry, keď vyjde. Okay. To jak ide? Zapravia mikrofon. Keď neprerúti trojku, ani neznáš, že prešol cez kľčov. A tak tu už, keď ideš do tým bryškom, čo tak... tam do zatačky, no tak už je pomalky. A tebe nejde, bo ti stojí. Ide. Joj, dobre, oni vidia, že mi stojí, ale funguje, tak som to myslel. No to dúmaš, že kľčové neznajú, že keď stojí, tá funguje. Ešte, že čo nevedel? Nechajte maličky prísť ku mne. Pani, neodchádzajte, už nebudeme hrať. Se to rozchádza. I čebejce rozejdu, jak tak začnu hrát. Vám už nič neostáva, len nás posluchá. Míra dobre neznáme, však to čujete, a veľmi nám to spievo, pomôcť Bože zem. My vašu mne vítame, usadce še už, milo Boha zači, ľubo už radosť. Petr na vás ubroní, toto sluchat má, zakvali z gitaru a kordy metal. Vy dobre... No to už toto boli teda nametané a kordy to typujú. Dobre, som sa zmýlil, no. Však som aj čul. Kvalita, tebe nemôžeme nechať samoho na gitaru, trútiš spasečku. A kordy. Príjemné, nedelné, slnečné dopoludne mám. A nedela je slnečné dopoludne. I či videl keď o palenky u kulturáku? Hej. Oni budú do nedele, ty sa nebo. A sami dobre vidíte, každý nástroj má. Mne len to tá čerkutka pokoja nedá. A keď vorajeme, tak to zakričí. Ja mu poriadne špívaj, naj to tu fiči, my vás potešiť chceme, že ste zabudli, či žije doma jedli, či plyn vypnutý, či ste zdravé a úspe, my vám prajeme, že ste dovolu čo brzá, s vami stretneme. Ty si kázal na začiatku, keď nebudú zdraviť, zahraj, všetké budú špívať. Ukáž mi jednoho, kto špíval. Však si prekvapil ľudí. Ja? No a nie. Ty si mne ušalil. Hej, pani, vy čakáte dažď?
Ja, čo, vám... Ale aspoň vidno, skade máte, že ste boli v Poľsku. Jedna umbrelka ne natarhá mraky, nepali. Ale i nevadí, lebo pozri, zás už tu není starosta, není. Ešte dobre, že má zastupcu, ne? No čo? A čo tam sme boli, ne? Joj, nehovor toto. No a nie, tam prišiel zastupca, ne, a čo povedal? Chlapi, poďte, hej, pán starosta nemá čas, ne? No tak... Cíte sa tu, kľúčové, ako doma? Tak si povedal, že sa má cítiť, jak doma? No, po riska, po treťom, áno. Po treťom. A necítiš sa, jak doma? Ja, hej, že ja som za to vyťahnul papuče. A nebral som fusekle, chod pani mambrlu. Nebude dneska. Nepalí po mne Ferry Fabian, nič nemusí. Zastupca. No, za... Pán zastupca. My nič nemusel utoriť, nepali, lebo mne jedno, či v Kľúčove, či doma, ja sa všetci tak cítim. Jak cítim? Dneška sobota, da sa ju kúpať môžeš, keď sa cítiš. No to zaťahne tam, da ťa budú cítiť ľudia, ty. No pôjdu preč. Teraz sa okúpem, co sa mi výborne lepí pod pazuchami. Ja vám celé leto chytam, uchytá som dobrý, hej. Čo už idú komáre, tam v Kľúčove. Dobre, nikto to nesprchuje. Och, nechaj tak, jak si, môže zostať. Len un mešalil, že uvidíš. Všetko mám vybavené. A nikto o ničím nezná. S kým vybavil? Som nestihnul. Nestihnul si? A tamto so zastupcom si stihnul. Seba obrane. Aj tá, že toto sú moji ľudia, nie? Jak tvojo? No tak moji ľudia, lebo sú tu. Ja ich vidím, oni vidia mňa. Tu tak stačí, natiahnem ruky, čo keď som ministroval, jak pán Fara. Pán s vami a ľudia spievajú. Ty teraz taj natiahneš ruky na ľudí a oni budú spievať. Aha, áno, no natiahni, som zvedavý. Nespievaj. No, to dneska sa mi nes. To na co šališ ľudí? Chceš vidieť? Nie, ja chcem čuť. Nie, daj len vidieť, nepovedz. Čom? Co ja pali, tak ho čujem od piatku od fasuli tu. Teraz mi kúži teklo. Vaše, šmejte, ja za ním stojím, na mne tam. Dobre. Daj len vidieť. Dobre, vytrím. No, natiahnite ruky. Iba malý brinkaj, ako zachvatím na to, okrem týchto koňov, spievajte, neostanem tu, jak mám tam. A pojďme. Do vyždenie našej keša, plnočke vemenko. A Marička, že už vidí, jak umličko líga. Lenže ište, mám, že netuši, krávka z nočku líga. Zarana je najlepšie, že zbešný pádený, že mi hľuč. Košenie je môj koníčok, ako živí v noci. Migačo, tak robíme, jak to v ten otroci. Jebarabana, kľúčo. Počúvaj, mojo ľudia,
Bujke. Už ti mi je buj kovičo, jako šimi noci. Miga čove, tak robine, jak to te otroci. Si videl? Ty sa voláš? Andrejko Tejbus. Andrejko, ty si? Denis Benžala. Denis, Andrejko, máš frajerku? Máš frajerku? Tam môžeš vybrať, pozrieš tých tu. Vidíš aj ty? Nechceš to tu, čo ide ku tebe? Chodíš do školy? Do školky? Akú pesničku budeš spievať? Počka, už ide po tebe, či po mne? Ružovúčka. Akú budeš spievať? Andrejko, ako budeš spievať? Či, počkaj, Andrejko, ty si Andrej, ty si? Denis. Denis. S tvrdým či s mäkkým? Čo ja znám? Pokrýne. Zatiaľ s mäkkým. Denis, ty chodíš do školy? Do škôlky. Do škôlky. Frajerku máš? Nie. Jak si zaváhal. Ako budeš spievať pesničku? No, rozmýšľaj. No? Jakú chcete. Co ja? Ale ľudia akú chcú. Mne tyž jedno, ja odbúcham všetko. Ty už máš? Akú? Prši, prši. Prši, prši? Vidíte, pani, do džubete celý svet. Vidí ambrelu. Starosta dá 200 korun na omšu, že nepadala tu prši, prši. No dobre, chyť si do ručky. Pojím spolu, hej. Bližšie toto k kuse. Prší. Prší, jen čo je, je, nezatvajaj mi a dveje. Milá má, duša má, nezatvajaj dveje. Milá má, duša má, nezatvajaj dveje. Keď som tišiel. Plakali, štrngali, sile otca plakali. OK! Superstar! Bujo, dávaj darček. Šup, šup. Páči sa, toto je tvoje. Ďakujeme pekne, keď chceš, môžeš zostať, pôjdeš s výťahom. Denis, ty už máš? Akú? Drobček. Čo drobček? To je pesnička či basnička? Pesnička. No, ideš. Išol lopček podľa išol, na kopcu sa podľa išol, a sa potom o kolienko, a sami sebe robil. OK! Bola anglická verzia. Denis. A učíte sa v školke aj nejaký iný jazyk? Ne. Učia vás po anglicky? Nie. Teba učia? Nie. Tak ďakujeme pekne, že ste poď na výťahu. Počkaj, bo Denis, čo si hovorí, že vie, čo vieš? Po anglicky. No tak výborne, môžem ťa poprosiť, že si preložil. Ničím nerušené, krásne sobotné popoludne tu. Všetkým kľúčové prajem ja, Denis a skupina Drišťak. Ideš. Darling, darling, where are you? In the window, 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 Nie, Pali, nie znam na čo sa vypituješ Denisa, nie? No a koho sa mal pýtať? Čo, Pali, že tu hotový Angličan za ním stojí a on sa pýta, nie? Ty, Angličan, ty co znaš po anglicky, keď ty sa angličtinu neučil, ty? A môj dedo nebožčík, čo me učili? Tebe dedo učil po anglicky? No Pali, že perša lekcia sa nedá zapomnúť. Jaká lekcia? Perša lekcia, Pali po anglicky. Nepali, jak sa povie po anglicky konar, asi. Konar je... Halus, a to znajú aj ľudia, ty. Halus je po maďarsky. Po anglicky konar je vetva. Vetva?
Nie vetva, vetva, pali, tam ide o vyslovnosť, ne? Tak všetko znaš aj po anglicky. Ja pali, všetko znam, ja toto, čo oni znali, aj toto letuštu, čo... Ja neznam, že len čo, slnečkovú pesničku, ale ja ešte dobre, že poznám Fabiana, to čo. Jakého Fabiana? Ta starostu som však mi volal, vybavil som počasie, tato. Jak si vybal počasie, keď pani Umbrellu má na sebe? A pani nepočúvala rozhlas. Pani, vy ste mne mali volať, a ja zavolám Ilkovi a vybavím, ne? Ty s kým vybavíš? S Ilkom? Pali, s kým še vybavuje na Slovensku asi počasie? Je s Ilkom. Čak ja ti ukážem, pali, že som vybavol... No, pozri posledné volané číslo. No, Ilko. No, Ilko, no tak asi zavolám mu, ne? A teraz keď... Mi neveríte, že ja som s Ilkom Čekaj, posledné volané, či tak? Ilko šalil po času a ty... Čekaj, že by mňa nechopil to len prezvoniť. On má voľné minúty, tá nie, asi. Anténa si chýba. Anténu má v trenírku. Čekaj, nemôžem posielam fax. Čo nemôže? Tá sa asi teraz povedal, že si vybavila, že budeš vedieť, aké bude počasie. Prekľúčal počasie na celý víkend. No som zvedavý, diktuj. Čekaj, Pali, čo ti môžem povedať? Všetkým poviem, nielen to. Ráno, jesto po obede, tak jesto večer cva. Tu píše počasie prekľúčom na sobotu. Furke začne jeseň kalendáru, slunečné hodiny nám zastanú. Zakrie ich taký malý mráčik, leto je v stredu, piatok a stačí. Až modlíme a po chladno v septembru topíme. V Tatroch a v okolí dojstej zimy neodkladajte kožuch do skrýni. Šišol. Teraz si povedal, že si neš... A on povedal, že si išol skorej spať. Tak kde si išol? Som nešiel skorej spať. Na kde si išol? Odávali, že budú rovnaké penieži, som išiel po nožničky. Ne? Na čo? Ja svojo mám poobstrihované už, nepovedal. Ty chceš povedať, že všetké penieži, co si mal, to si poobstrihoval? No si nepali, to len zo stovky ostrihuješ a ku 50-ke, keď máš dobrú slinu, lepíš. Ale len dobrú šlinu, bo potom že by si nerozletel. A ty normálny, on také myslel, že budú rovnaké peniaze. A to nie ja som im myslel, to čo no. Ty na mne utrieš? To dávali také, že majú buď rovnaké koruny u celým Slovensku eura, nie? Se to starosta dával. A to napríklad povedali, že najväčšie môžu tešiť chlopi. No, a čom len chlopi? No tá, lebo zás bude pivo stať 2,80. A keď budeš
Ajdi na pivo, prídeš, povieš, stará, daj drobné. Nebudeš brať celé, že papírové. Január 2009, euro. Už bude pani, že čerkajú parovci zaš. To švet se mení pomaly, to z vás každý zná. Prišlo je nám od ktorý šťastie strojcu má. Toto asi môže byť, je to človek sám. O dôležitých vecoch rozhodne si sám. No jak se učiť, co robiť, každý si radí. Kde penieži uložiť, na cene platí. Češko si ich zarobil, je to známa vec. Si živiteľ rodiny, to je iná vec. Špory celá rodina, každý nadáva. Jak sem, co všetké majú, peklo nastáva. Po nožke je ukrytý celý milión. Žiraj na horšie časy, až zazvoní zvon. Vidíte, daj čo chceš tu pani? Dúfam, že ste nenadávali, bo púšite na spoviť. Už mohla dať dolu, nie? Ale to je slnečí. Pani, daj, stáhnite si kúšček ambrelku. Víš, bo pani nevidí. Alebo dajte celkom dolu, tam už vidíte lepšie. A koho by ste chceli, keby ešte prišiel dneska do vás a povedal napríklad Brad Pitt, že jej prišiel. Znáte, kto to Brad Pitt? Tak jeden bingovča chlop frajer, tak. Že prišiel dneska do vás a povedal, dobrú noc, drahá, koho by ste tak chceli? Keď tu prišiel do vás. Môže byť Brad Pitt? Lepo, starosto, vybavujte, volajte Bradovi. Vy ste opozičná, bo vybeláva, ona je červená. Nevesty. Pani, vy koho by ste chceli? To váš pán? Sa bojíte ho? Pojďte, mladý pán, teraz keď pani povedá, že nie, vy by Pamelu Anderson, znáte, ktorá to také, čo sa kúpala s druhýma týma. Môže prísť? Perši vidúte, no. Vše dobre, že len tam jej vidú. A môže prísť? Nie, to ja sa bojím už. Bojím už dvoje roky. Čo roky však? No dačka som celo. Zavoláte? No tak sa vám príde pomôcť, ale pani vás nechce do obísta. Môže prísť Pamela do vás? Už ste ho žiť? No, no. No, i oči víš, grapece. No, mladý, čo? Koho ty by si chcel napríklad, že prišiel? Bo už tu, keď príde Pamela, takže... My. No. To my idol ako tvoj. To si sebe vybral. A tu teraz ešte mladý. Ty máš svoj idol, futbal hraješ? Daj svoj futbalový idol. Koho by si tak chcel tu vidieť, že by hral za Klčo? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. A teraz je chorý, nie? Ej, bo si šli sú na kraviňach. Teraz, keď skôjdem, by tu bude, tak nemôže ísť. Za koho hrá? Za Manchester. Výborný, uhádnul si. Ďalší futbalista. Ty máš koho svoj idol? Tedy ísť ty. Aj ty? Nebavíš mu na čo? Keď ty už kúriš? Slavaj, čo mne hraš? Hraješ basketbal? Na basketbalový idol? 23 čistú dresu? A ty nevieš, Michael Jordan. Mladý pán, čo vy? To je nič. Muziekan. U vás sa pani tam? Nie, tu vedľa. Tu vedľa, ale však ja cestu dúmali, že na ktorý bude. Sa bojíte, pani, nebojíte sa povedať, že to... Ej, starší, ale keby sa vám ukázala, tá celkom inakšie. No nič, máme každý svoj idol, tu príde Pamela Anderson k tomu pánovi. To ste budete, no Toma budete, pani. Potom príde Ronaldo, ale budeme spoločne tleskať, bo každý... Ja čo, ste tam na záchod? Môžeš ísť? Ja očakávam nový rok, ani som ho nepozýval.